Takže čaute ľudia, moje meno je Rio Rikino a dneska si otvoríme Star Dropy, bude to rozdelené na dve časti, lebo ďakujeme Brawl Starsu, nám dropol oferky a ja mám ešte našetrené z pasu, bude to strašne veľa, takže ako náhle tu budú 3 lajky na tomto videu, okamžite druhý diel Bang Bang Bang, takže tešte sa a zatiaľ ideme otvárať. Prvá Star Dropa. Rare. Ideme naďalej. Super rare. A ináč máme tu garantovanú legendarku, takže daj like, odber, keď chceš, aby mi padol legendary brawler. Ideme na to. Super rare. Skúsime to pomaly. A rare. Ja proste mám šťastie, akorát, že vôbec. Epic skin? Nič. Mythic brawler? Čo tam je? Nepozerám sa? Gadžeta, ale dobre, sama hrávam. Ešte raz Mythic. Epic. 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 Skin? Pin. Piny vôbec akože... Ideme ďalej. Super rare. Zatiaľ žiadna slava, ale už sa mi 3 sezóny stalo, že na 24 alebo niečo tak okolo mi vždycky padla legendarka. Uvidíme, či dodržíme tradíciu. Mythic, ďalší brawler. Nič. Z Mythicov mi najviac brawlerov padalo, teraz neviem, na to nejaké nešťastie, ale už máme 2 Mythiky, to je super. Super rare. Takže, počkáme. Vidím, nedal si like, nedal si odber. Zaber ti to 3 sekundy, tak čakám. Už si dal? Dobre, môžeme pokračovať. Takže, 21. Už sa blížime k tej 24. Táto asi nebude, takže 23. bude tá dobrá. Tak, a ideme na to. Rarka. Pomaly to nejak vôbec nejde. Rare nič, hej? A teraz skúsime rýchlo. A epic. Proste to sa musí otvárať rýchlo. Som povedal. Už na chvíľku budeme na konci pasu, tak možno bude iba jeden diel. Že hop. Počkáme chvíľku, lebo veľa youtuberov má také, že počkajú a padne im niečo dobré. Takže ešte počkáme. A zatiaľ mi do komentára napíš, čo je podľa teba najlepší brawler, najlepší legendary brawler a najviac no skill. Ak okomentuješ toto video, dám ti na to srdiečko. No nič, ideme to otvoriť. Rare. Proste nemám šťastie, akože mythiky ok, ale... Epic, pod skina. Yes! Máme skina! Pozrieme sa potom na to, aká je pravdepodobnosť. Možno vám to tuto dám strihu, niekde vpravo. Možno. Ale to je dobre. To je, sa mi zdá, taká šanca ako brawler z Mythiku. Epic. Mythic. Poď. Jedna legendary. Mythic. Brawler. Nepozerám sa. Nie, neznášam piny. Ja to vôbec nepoužívam. Tak ešte raz, Mythic a Brawler. Už máme 3 Mythiky, ani jedného Brawlera. To uvidíš, to bude na tej legendarke. Super rare z prvého. Super rare. Skúsime teraz rýchlo. Rare. Ešte raz rýchlo. Super rare. A ešte raz rýchlo. Super rare. Tak, skúsime počkať. Takže čakáme. Ja vám dám zatiaľ tú tabuľku, aká je šanca na tie Star Dropy. Ak sa tam vôbec zmestí. A ideme na to. Rare. A skúsime pomalinky ťukať. Hop. Super rare. Epic. Mythic. Poď Mythic.
A epic. A poď. Škoda, nevadí. Už sme na 45-ke. Za chvíľku budeme mať tú Legendary. Takže ja to vidím tak, že vidie iba jeden diel a otvoríme si ešte tých 42 star dropov a 7 megaboxov. Malo to byť iba jedno, lenže to bolo narovnako. 50 na 50, tak to dali obidvoje. Čo je celkom šťastie, ale tak som rád. Mám čo tvoriť. O nič, ideme na to. Super Rare z prvého. Epic, super. Tak. A skin. XP doublery úplne v pohode. Som happy jak 2 grepy. A iba rareka. Rareka. Ostávajú nám 4 ešte. Hop, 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 hop. Nič. Ideme skúsiť z YouTube, čo bývajú také tie triky, že tak klikneš a bude Legendary. Takže idem to skúsiť tak. Tu mám kliknúť na očko, na ústa a hore. Takže nič. Skúsime to rýchlo teraz. Super Rare. Pomalinky. Nejak sa nám nedarí. V minulom openingu sme mali 3 legendárky, len nám nezaznamenávalo video, tak opäť šňup. Škoda, ale tak stáva sa. Hop, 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 hop. Rare. Legendary si necháme nakoniec. Takisto ako megaboxy. A takisto ako tu mám v hore ešte jednu mytiku. Za 15 000. A ideme do shopu a ideme si otvoriť tie start dropy. Takže megaboxy nie zatiaľ. A ideme na start dropy. Otvorím dokopy 70 start dropov cca. Takže jedna legendárka by tu mohla byť. Mám 3 alebo 4 mytiky. Super Rare. Sranda, keď nenatáčam, tak proste 2 legendary, 3 legendary. Proste napríklad som dával play againy na daily, som ich ešte nemal. A nedal mi daily, proste star drop. Som mal nejaký, neviem z čoho. A proste legendárka hneď. A opäť yes, dobre. Takže tu mohol by byť skin. Takže tu by niečo mohlo byť. Prosím, jedna legendárka bude stačiť. Alebo mytika a brawler. Rare. Skúsime rýchlo. Nič. Skúsime tak, ako to ja otváram boxy v Squashbusters. Ťahaním. Nič. Tak pomalinky ideme. Hop, rare. Ja proste nemám šťastie. Takže ak chcete, aby som mal väčšie šťastie, daj like, daj odber. Takže Rare, super rare. Som taký smoliar. Super rare. Hop, hop, hop. Mythic a jedna legendary, poď. Legendary! Yes! Si vyskrinujeme. Ináč, keby to niekoho zaujímalo, robil som oblúčik. A poď, brawlera. Nie, Star Power, nie. Skús, mám sa mi zdať nejakú. Skúsime ešte raz takisto. A rareka, škoda. Ale máme legendárku, ja už som spokojný. Rare, Rare. Mám tak veľa rariek, čo tak epiky. A rare. Musíme takže hop, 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 hop. Epic, nice. Yes, 500 XP doublerov, to je super. Rare. Super rare. Pozor. Ešte odtiaľ by mohlo skočiť legendárka, na to inak mal šanca. Epic. A to už nič. Ale mythic mohol byť.
A ďalší pin. Áno, ešte raz, a nič. Skúsime teraz rýchlo. Rare. My chceme Legendary. Všetci do komentárov. Ja keď už si napísal 10 komentov, o to lepšie. Každý komentár srdiečkujem, takže všetci. My chceme Legendary a bude z toho rare. To je Legendary, ale odzadu. Ako hodnosťou. Super rare a super rare. Rare. Super rare, super. A teraz Epic Mythic. Iba super rare. Yes, super rare a poď zás Epic Mythic, Legendary. Epic a Mythic. Epic a poď skin. Tie piny tak neznášam. To aj proste, to úplne najhoršia vec. Chytiť pin. Napíšte do komentára. Už ma asi zabijete za ten komentár. Proste napíšte, ako máte radi piny. Na to. Mythic z prvej. Poď. Legendarku. Mythic, ale to vyzeralo veľmi nádejne. Mať Legendarku, lebo to padlo z prvej. A poď, Brawlera. Dobre, 200 kreditov, to znamená, že to možno ešte Grifa dáme. A vám potom môžem urobiť zostrik, že z Legendarky akože Grif. Takže poď, ešte raz. To isté. Mythic, nice, my máme tých mythicov brutálne veľa. Bodaj by aj Brawlerov bolo brutálne veľa. A hop, a poď, nepozerám sa, čo tam je. Točí sa to. Skin, že to bude Brawler. Ale dobré, skin je v pohode, aj keď Brawler je Brawler. No. Lebo keď vám ukážem môj inventár, tak Brawlery mi pomaly dochádzajú. Všetkých mám tak 12, 13, 20, niektorých mám 25 do 20, veľa 14 až 15, teda 14 plus. A ideme na to. My chceme nového Brawlera. Super rare. Ale za tie mytiky som spokojný, hej? Napíšte, či máte rovnako veľké šťastie na tie mytiky. A zase máte niečo písať. Super rare. A rare. Skúšam teraz klikať každým palcom, hej? Klikám ukazovakom. Ukazovak je iba taký rare. Prostredníkom. Mythic, poď Brawler. What? Bro, what are you talking about, man? Mohlo byť Brawler, mohol byť, už som mohol mať plné epiky Brawlerov, že plnú epiku. Miesto toho chytím piny. Dobre, skúsim ešte raz prostredníkom. A to už je rare, ale bol prvý mythic. Skúsime prsteníkom. To je rare, to je taký přebytečný palec. A malíčkom. Malíčkom mi to ani kliknúť nejde, lebo mám ochranné sklo, tvrdé. Ten prostredník bol najlepší. Super rare. Skúsime druhú ruku, aj keď myslím si, že mne už to asi aj za chvíľu dojdú tie star dropy. Super rare. Palec. Super rare. Mythic a poď Legendary. Mythic a poď Brawler. Nepozerám sa. Dobre, powerpointy, aj keď mohol byť Brawler, ale neurazí, nenadchne. Ďalší palec, rare. Palec? Ďalší prv, pardon. Rare, super rare, jasné. A ďalší pin proste. A poď mythic. Epic, no. A ďalší pin. To proste nevysvetlíš. A to je všetko. Takže v ďalšom dieli
bude 7 megaboxov, 1 mythic, 1 legendary. Ako chcel som Brawlera, nevyšiel, nevadí. Ja vám ďakujem za pozornosť a tešte sa na ďalší diel. Čus.